Čaute všetci, takže ďalšie video ohľadom prohormónov a charms. Píše mi strašne veľa ľudí, ktorí sa ma pýtajú otázky, či sa to oplatí brať, či to neškodí zdraviu a veci podobného charakteru. Poprvé, to ako sa to bere, to ako sa to dávkuje, to ako to na tvoj organizmus pôsobí, to všetko si môžeš vyčítať na stránke prohormony.sk. Takže keď sa ma pýtate niečo, čo si môžete prečítať, tak nedostanete odo mňa inú odpoveď ako tá, ktorá je vlastne napísaná na stránke. A pokiaľ sa ma opýtate niečo, čo tam nie je, tak na to vám zodpoviem. Ale najprv si dajte tú námahu a choďte na stránku a prečítajte si vlastne, čo tie produkty robia, na čo sú, ako pôsobia, v akých dávkach ich brať a samozrejme PCT a veci podobného charakteru. Takže nepýtajte sa ma, či to škodí zdraviu, nepíšte mi, že berem BCAčka, glutamín, kreatín a nemám výsledky. Prvé, čo by vás malo zaujímať, je vaša strava. To znamená zdroje tuhého charakteru. Mäso, vajcia, ryby, poprípade nejaký tvaroh, nejaký ten proteínový prášok ako doplnok výživy. To sú zdroje proteínov. Potom zdroje sacharidov, klasika, zemiaky, rýža, ovsené vločky, nejaké ovocie, nejaká zelenina, poprípade cestoviny u ľudí, ktorí to v pohode znášajú. A potom zdroje tukov, zdravých tukov, napríklad kokosový olej, klasické máslo krávské, klasické orechy a rôzne iné orechy z iných krajín, olivový olej, zastudená lisované oleje, a taktiež nejaké arašidové másla, ktoré vlastne sú 100% arašidové másla. A tuky, ktoré sú zdravé. Takže keď nemáte výsledky, nemôžete pribrať. Je to kvôli tomu, že asi nedostatočne jete, neprimerane k tomu, ako trénujete. Takže problém môže byť aj v tréningu, ale väčšinou to je strava. Strava rovná sa strata telesného tuku alebo telesnej váhy. Strata sa rovnako rovná aj priberaniu. To znamená, že keď si v kalorickom deficite, tak budeš chudnúť. Keď príjmaš vyšší príjem kalórií, ako tvoje telo dokáže spáliť, tak pribereš. Takže to je tajomstvo. To je to tajomstvo, ktoré chcete počuť. Nie BCAčka, glutamíny, pretréningové drinky, gainery a všetko to možné. Mäso, ryby, vajcia, kvalitné sacharidy, kvalitné tuky. Je 5x, 6x do dňa a doplnky výživy používať ako doplnky výživy. To znamená, to by mali doplňovať sekundárne tuhú stravu, ktorá je najdôležitejšia. Z toho človek rastie, z toho človek lepšie regeneruje a vlastne priberá alebo chudne. Záleží od toho, čo je váš cieľ. Takže tu je to vaše tajomstvo. Ináč, prohormóny fungujú a fungujú veľmi dobre, len to treba brať, ako to na stránke píše, a taktiež tomu prispôsobiť stravu a tréning. Pokiaľ nemáte prispôsobenú stravu a tréning, tak nemôžete čakať žiadne zázraky. V prípade, že ste geneticky disponovaní, to je niečo iné, ale vo väčšine bežných smrteľníkov, pokiaľ neprispôsobí človek stravu a tréning, ktorý vlastne súhlasí s jeho somatotypom alebo jeho prácou, výdajom energie a tak ďalej, tak tie výsledky sú pomalé. Takže asi toľko k tomu. Dúfam, že vám to ako odpoveď stačí. Samozrejme, že mi stále môžete napísať, keď chcete vedieť niečo ohľadom stravy,
S tým problém nemám. Len sa ma prosím vás nepýtajte na veci, ktoré si môžete prečítať na stránke. Pretože človek má potom pocit, že si nedáte ani tú námahu, aby ste tam vôbec išli a prečítali si, čo tam vlastne píše, na čo to je, ako sa to bere. Takže asi tak. Majte sa pekne, nezabudnite pekne papať, drieť a ono to porastie.